Čaute, dnes sa nachádzame v Hlohovci. Dnes vám ukážeme jeden dávno opustený areál, v ktorom kedysi fungovala firma Bluetooth. Firma sa zaoberala výrobou kyslíkovej vody. Všetky informácie o firme som našiel tu priamo v budove, pretože na internete sa nepíše o firme nič. Vchádzame do hlavnej budovy, bola tu kotolňa, pivnice, sklady a aj hlavná výrobná hala. Vchádzame do haly. Budova už je z veľkej časti vyprataná. Ale zaujímavé je, že tu nie je žiadne grafity a že sklá nie sú vôbec porozbijané, teda okrem zo pár výnimiek. Toto bola hlavná výrobná hala, stál tu kedysi nejaký stroj, avšak neviem na čo slúžil. Možno na plnenie nádob s kyslíkovou vodou? Ale čo je to tá kyslíková voda? Kyslíková voda znie ako keby to bolo niečo strojárske, avšak nemalo by tomu tak byť. Kyslíková voda sa podľa internetu používa na hojenie rán, detoxikáciu organizmu, no a na reguláciu krvného tlaku. Táto kyslíková voda sa dá rátať už ako niečo drahšia záležitosť, keďže 24 kusov 250 ml nádobiek stojí 36 €. No či sa to oplatí alebo nie, to už posúďte sami. Stisni tlačítko, no žiadne tlačítko to už nie je. Na čo mohla slúžiť táto malá miestnosť? Na zemi je kalendár z roku 2008, vtedy sa asi budova prestala využívať. Teraz sa idem pozrieť na vyššie poschodie, potom sa pôjdem pozrieť do pivnice. Tu sú nejaké skrinky, zdá sa tak, že tu budú prezliekárne. V tejto miestnosti je rozpadnutý kotol. No a v tejto časti tohto poschodia sa nachádzali sociálne zariadenia, toalety, prezliekárne a podobne. Tu bola sprcha. Takto krivo namontovaný vypínač som už dlho nevidel. Tu sú iba ďalšie prezliekárne. Samozrejme, nástradné v záchode nesmie chýbať. Dobre, teraz sa ideme pozrieť dole do pivnice a do skladov. V pivnice zdržiava strašne veľa múch, tu bol nejaký sklad. No a tu bol zrejme sklad hlavných výrobkov, je tu veľa vody, takže sem chodia pravdepodobne muchy piť, keďže vonku je 42 stupňov. No poďme radšej preč. Kyslíková voda Bluetooth
Počkať, Blue tu je napísané s malým, tak bol to vôbec názov? V strede areálu je smetný koš, takže budova sa už vypratáva. Na logu spoločnosti je vidno kriváň. Teraz sa pozrieme do tejto poslednej budovy. Garážové dvere na nej vyzerajú celkom novo. Na čo mohla byť táto budova? Asi nejaké garáže. Teraz sa pozrieme za budovu. Vzadu je ďalšia menšia betónová plocha a rebrík hore. Ideme sa pozrieť aj nahor. No najprv si pozriem tie povyhadzované veci, čo sú tu. No dobre, je čas ísť hore. Po vyžeravenom rebríku som sa vyštrepal sem hore. No je to tu naozaj veľká panvica, v 42 stupňoch sa mi tu zrovna prechádzať nechce. Keďže to bola veľká panvica, som sa vrátil. Stolička je celkom v pohode. No to sa už o tejto rukavici povedať nedá. Zvláštne, že tu nežijú žiadni bezdomovci. Do areálu asi chodí často veľa ľudí. No bezdomovci tu si nežijú, ale lastovičky áno. Zaujímavé, sklo je viacvrstvové. OK, opúšťame areál a ja dúfam, že sa vám toto video páčilo a vidíme sa aj na budúce na ďalšom zaujímavom opustenom mieste. Tak čaute.